Vitajte na podcaste Na mojom kompe to ide. Moje meno je Mišo Hucko, som autor YouTube kanálu Informatika s Mišom. Prednedávno vyšiel iPhone 14 a 14 Pro a Apple ani tento rok nesklamal. Naozaj, pokroky v tejto oblasti sú takmer žiadne. Telefóny sú identické s minuloročnými modelmi až na pár zmien a jedným z hlavných ťahákov teda nových modelov je nejaká satelitná komunikácia, ktorá sa vám samozrejme zíde, ak sa dostanete do nebezpečenstva. Ako ste na tom? Vy ste tým Android alebo tým Apple? Za mňa, ja som tým Apple a naozaj, hoci som začal tak veľmi zvláštne, tak stále si myslím, že iPhony sú skvelé a mám ich veľmi rád, ale myslím si, že minúť teraz už pomaly viac ako 1000 eur na takýto telefón je dosť veľký prepal. Veľmi rád by som zmenil telefón v blízkej budúcnosti a asi preto som aj začal takýmto spôsobom dnešný podcast, ktorý bude na zaujímavú tému. Ja sám si myslím, že pre mňa táto téma je úplne nezaujímavá. Budem rozprávať o mojom pracovnom dni, ale viacerí z vás ste sa pýtali na túto tému a tak som mal také tušenie, že okej, že možno to bude fajn a uvidíme, ako sa vám bude páčiť. Budeme sa teda rozprávať, ako vyzerá môj pracovný deň, čo robím počas pracovného dňa. Priznám sa, raz som už túto časť natočil a mala viac ako 45 minút, tak som sa rozhodol, že asi to natočím znovu a toto je teda môj druhý pokus, kde sa to pokúsim skrátiť iba na tú pracovnú časť, pretože predchádzajúce natáčanie zahŕňalo veľa off-topic sekcií, ktoré mi prišli zbytočné dávať do dnešnej časti podcastu. Tak poďme sa na to spoločne pozrieť. Budem veľmi rád, ak mi napíšete, či ste teda tým Apple alebo tým Android. A poďme sa pozrieť teda na ten môj pracovný deň. Ok, začal by som tým, že kedy vstávam. Ono, a väčšinu dní teda vstávam buď teda o 5.45 alebo niečo po 6. Je to z toho dôvodu, že každý druhý deň zvyknem chodiť do blízkeho fitness centra, kde teda zvyknem každé ráno kráčať, je to asi 13 minút cesty. Ak bývate v Ružinove a chceli by ste si so mnou niekedy zacvičiť, dajte mi vedieť, veľmi rád, si nájdem nejakého parťáka, ktorý so mnou bude pravidelne cvičiť, posledné dní so mnou chodí jeden kamarát a už dlhú dobu sa snažím prísť na jeho pravdepodobnostnú funkciu toho, či sa vôbec zúčastní v ten daný deň tréningu alebo nie. Naozaj Jakub sa veľmi snaží a nebudem mu to zaslievať, ale niektoré dni je na neho proste nie je spoľah. Ak počúvaš túto časť, Jakub, tak dúfam, že sa v blízkej dobe zlepšíš. Naozaj snažím sa ho motivovať rôznymi vecami, ale uvidíme. A teda to je ten môj ranný rituál, hej, že zvyknem chodiť do fitka, tie párne alebo nepárne dni, ako sa to vezme. A počas cesty do fitka zvyknem volávať s mojim otcom. Áno, celú cestu volám s mojim otcom a môj otec je teraz už na dôchodku a zvykne si ráno teda pristať, aby so mnou mohol volať a je to taký skvelý čas, kedy zistím, čo má nové, čo varil včera, ako sama a podobne a on zistí niečo o mne a o mojom malom synovi Miškovi. A cestou naspäť z fitka s ním taktiež zvykne volávať, ak nejdem s niekým naspäť a podobne. Čiže takto vyzerá môj úvod a z fitka sa niekedy zvyknem zastaviť, kúpim nejaké raňajky, možno keď mi manželka niečo napíše do správy, aby som nezabudol a podobne. Potom keď sa vrátim, tak máme raňajky. Zvykneme jedávať spoločne s mojim synom a s mojou manželkou a teda raňajky bývajú rôzne, ale teda okolo 8, 8, 10, 8, 30 už zvyknem byť v mojej kancelárii. Moja kancelária je kvázi, by som povedal, moja detská izba v more mojho syna. V súčasnosti teda náš syn ešte spáva s nami v spálni, ale ja využívam jeho izbu ako teda kanceláriu, kde sa nachádza môj pracovný stôl s počítačom. A teda už dlhé roky pracujem z domu. A budeme sa tak trošku rozprávať aj o tej práci z domu, že akým spôsobom to mám nastavené a nie všetko, čo tu teraz budete počuť, je nejaké pravidlo, alebo nemalo by to byť pre vás niečo, že tak musíte proste pracovať, alebo proste ja neviem, hej, že takto proste pracujem ja a myslím si, že u mňa to funguje, takýmto spôsobom viem existovať. Hej. Nemyslím si, že vstávanie o 5.45 je úplne pre každého, alebo cvičenie ranné je úplne pre každého. Ja sám niekedy, keď naozaj Miško veľakrát sa počas noci zobudí a nedá mi spávať, tak zvyknem zaísť napríklad cvičiť po práci, ale ten tréning nevynechávam. To by som chcel prizvukovať, ak naozaj pracujete každý deň z domu, alebo chodíte niekde do firmy, celý čas sedíte na zadku, hej, tak by bolo fajn sa niekedy prejsť, alebo hej, si zacvičiť. Ak teda necvičíte, tak skúste aspoň tých 8000 krokov denne, ak pracujete z domu, tak to môže byť veľmi náročné, ale naozaj tá cena toho, čo sa s vami stane, ak teda nebudete mať zdravý pohyb, je obrovská, hej. Všelijaké operácie a bolesti, to naozaj nestojí za to, takže dbajte na svoj pohyb, dbajte na váš zdravý životný štýl. Dobre, ale teda
poďme sa už pozrieť na ten náš pracovný deň, lebo opäť schádzam do nejakých off-topikov a potom toto video nebude úplne o tom správnom. Dobre, čiže pracujem v medzinárodnom týme a väčšina mojich kolegov je z Kanady, mám kolegyňu z Mexika, mám kolegyňu z Poľska, zo Španielska máme kolegu a celý ten tým, aj rôzni iní kolegovia z Canonicalu sú v rôznych častiach sveta. Čiže je to dosť asynchronná práca. Čiže prvú vec, čo zvyknem robiť, keď teda zapnem môj počítač, je prečítam si maily. A maily čítam iba 3-krát do dňa, to je také moje pravidlo. Na začiatku dňa, na obed a teda večer alebo po obede, keď končím v práci, ok? Nezvyknem čítavať maily a teda hneď ako mi prídu. Dokonca nemám ani oznámenia na maily z práce. Je to z toho dôvodu, že keď mám teda ten svoj flow programátorský, ja teda programujem nejakú tú hodinku, nemám rád, keď ma niečo ruší a teraz zrazu mi pipne niekde nejaký mail a ja idem sa pozrieť, že kto mi čo napísal a snažím sa odpovedať hneď, tak ma to úplne tak vyruší a nie som potom efektívny. Ale toto je spôsob, akým ja fungujem. Opäť pripomínam, že pre vás môže fungovať niečo iné, ale rozprávame sa tu o mojom pracovnom dni. Čiže na začiatku si prečítam maily. A keď pracujete v tom asynchronnom týme, tak je veľmi dobré odpovedať na tie maily, je veľmi dobré, hej, prechádzať tie maily. Potom prechádzame našu aplikáciu, cez ktorú si píšeme. Možno by sa niekto pýtal, že čo používame, že či to je Teams, alebo ja neviem, Slack, alebo ja neviem, čo používame, niečo, čo sa volá Mattermost a je to taká verzia Slacku, by som povedal, hej, že open source verzia Slacku, ktorú používame v Canonicali. Je to skvelá aplikácia, nemám čo dodať, ale ja sám preferujem napríklad Discord, ale veľmi málo firiem používa Discord na internú komunikáciu. Ak ste firma a používate Discord, tak mi kľudne dajte vedieť. Samozrejme, myslím si, že teraz Discord je veľmi populárna aplikácia a veľa ľudí aj firiem ju má rado a myslím si, že postupne na ňu prechádzajú a podobne. Čiže tieto správy si väčšinou zvyknem prečítať. A pravdu povediac je veľmi málo, kedy sa stane, že počas dňa komunikujem s nejakými mojimi kolegami. Možno s kolegyňou z Poľska sa zvykneme baviť, alebo s manažerom zo Španielska, ale v zásade tá komunikácia je väčšinou asynchrónna, že niečo si napíšeme a čakáme na odpoveď. A možno na ďalší deň. Z toho dôvodu, hej, lebo ak si to naozaj pozrite sa na časové zóny, tak tá Kanada je niekde inde. Hej, ak oni začínajú pracovať, tak ja už končím a zase naopak. A teda, toto je dobré, že ak náhodou budete junior v takejto firme, kde ľudia pracujú asynchrónne, kde sa komunikuje skrz časové zóny, čo je úplne bežné v dnešnej dobe, hej, že to nemusí znamenať, že musíte byť nejaký genius na to, aby ste pracovali v nejakej firme a ja si myslím, že keď ste šikovní a napíšete a nebojíte sa posielať svoje životopisy na rôzne pracovné pozície, tak sa dostanete na niečo podobné. OK, čiže v takejto práci je veľmi dôležité, aby ste zhromažďovali otázky počas dňa, hej. Nemôžete robiť štýlom, že idem, robím, zaseknem sa a teraz neviem, tak napíšem otázku a čakám, kým mi niekto odpovie a dovtedy som zaseknutý a namiesto toho potom robím nejaké iné hovadiny, hej, že nie, tak toto nefunguje. Dobre je si spisovať tie otázky. Ak máte možnosť nejakého synchronizačného callu s vašim kolegom, ktorý je možno seniornejší, tak potom vytiahnete tie spísané otázky, prejdete si otázku po otázke, ale nechcete byť zaseknutý počas dňa. A tu potom sa to bije s tým, že na koľkých taskoch by ste mali pracovať počas dňa, na koľkých úlohách. Ja si osobne myslím, že dve úlohy sú až veľa. Ideálne je vždy pracovať na jednej úlohe, ale nevždy sa to dá. Ak sa na jednej úlohe zaseknete, najmä v tom asynchrónnom týme, začnete s nejakou inou úlohou, na ktorej sa možno tiež zaseknete, treťou, štvrtou. Čím viac kontextov v hlave, tým viac vás bolí hlava, tým sa prepínate z jednej témy na druhú. Ja to zvyknem, hej, tak vraviť, že niektorí ľudia v iných profesiách sa venujú tej jednej danej téme v tej chvíli. Možno takým príkladom iným sú učitelia, ktorí majú každých 45 minút inú tému, možno niekedy, ale aj oni majú napríklad iba dva predmety, ktoré učia na strednej škole. A takisto by to malo byť aj vo vašej programátorskej práci. Robte maximálne na tých dvoch úlohách, aj tie dve sú niekedy veľa. Príkladom, hej, napríklad v mojom prípade, že ak cez ten deň píšem integračné testy alebo unit testy, tak píšem iba tie testy. A nevenujem sa napríklad vývoji niečoho úplne iného, nejakého nového komponentu, pretože ak sa mám počas dňa prepínať medzi týmito dvomi úlohami, tak mi ide hlava prasknúť, lebo z jedného kontextu sa vrátim do druhého, rozmýšľam, kde som skončil, rozmýšľam, na čo som sa zasekol, čo som vlastne spravil a podobne a potom iba marním čas a podobne. Dobre, ale teda to bol ten môj úvodný deň, hej, že snažím sa zosynchronizovať s ostatnými. A potom nastupuje tá časť, ktorá je veľmi zaujímavá. Môj kalendár, keby ste videli, tak bloky od asi tej 9. do 3. mám v takmer každý deň prázdne. Nič tam nemám, s výnimkou možno jedného one-to-one callu s mojim manažerom, ale väčšinou tam nič nemám. To znamená, že tie bloky nemám zaplnené nejakými zbytočnými meetingami, k tomu sa dostanem neskôr. Hej, čiže vyzerá to tak, že v týchto blokoch, teda od tej 9. do 2. 3. mám také produktívne chvíľky. A toto je dôležité. Ak budete pracovať teda ako programátor,
Myslím si, že možno ma sledujú aj nejakí študenti, ktorí rozmýšľajú nad tým, ako tá práca bude vyzerať. Ak je toto video pre vás užitočné, budem rád, keď mi napíšte do komentáru, pretože nie vždy som si istý, že ku komu rozprávam, hej, že či to padá na tú užitočnú pôdu, hej, ale teda tie dni moje vyzerajú tak, že snažím sa tam vložiť tie produktívne chvíľky. A teraz vám poviem pravdu, že ak vaša produktívna chvíľka trvá hodinu, tak to už je niekedy obrovský úspech. Aj v mojom prípade, hej, že to programovanie je taký omyl, že ľudia si myslia, že keď ste programátor, že 8 hodín v kuse programujete. To je blbosť, to sa ani nedá. Ak dokážete 8 hodín v kuse programovať, tak ste robot, hej? Alebo tak proste to je ako tá automatická pokladňa v Lidli, hej? Oni dokážu pracovať kuse aj 24 hodín, ale ja proste, taký človek neexistuje, by som povedal. Akože, že aby vedel pracovať 24 hodín kuse, hej, každý deň. To sa proste nedá. Musíte mať tú produktívnu chvíľku, dajme tomu, že hodinu sa venujete nejakému danému problému, snažíte sa niečo naprogramovať, napríklad tie unit testy som teraz spomínal, že píšete tie testy, aj keď není moja práca o písaní unit testov častokrát, ale dajme tomu, že to je vám asi také blízke, tak píšete tie testy, tak po tej hodine, hej, tak si musíte dať pauzu, musíte sa trošku postaviť, musíte sa niekde prejsť. Ja zvyknem zájsť do druhej izby, kde sa nachádza môj syn, kde je moja manželka. Hej, zvyknem sa dívať von z okna, aby som proste. To, čo sa ja vždy bojím, je o môj zrak, hej, že keď stále pozerám na tú obrazovku, tak snažím si dať takú pauzu, postavím sa pred okno a snažím sa dívať do diaľky aspoň na 30 sekúnd, aby som sa teda díval na nejaký objekt vzdialený, hej, a také zrakové cvičenia niekedy zvyknem robiť. Je to na vás, daj si proste niečo, čo vás donúti postaviť sa od počítača. Je dobré si dávať možno nejaké budíky, hej, poznám ľudí, ktorí to robia, ale mať tú produktívnu chvíľku. A toto neznamená, že ste akože nejaký lenivý človek, že teraz proste po hodine si idete na chvíľku vypnúť, pozrite si nejaké YouTube video, alebo si niekde ľahnete, alebo si prečítate niečo z knihy, alebo ja neviem, niečo úplne iné, hej, že idete si zaskakať na švihadle. To nemusí znamenať, že ste úplne lenivý, alebo neproduktívny. Práve naopak, za tú chvíľku potom nadobudnete energiu na to, aby ste sa mohli vrátiť zase naspäť do vašej produktívnej chvíľky, ktorá môže trvať 30 minút, hodinu, hodinu a pol, dve, ja neviem koľkokoľvek, ako ste nastavení, okej? Okay? A potom zase niečo spravíte a zase si dáte pauzu. A takýmto spôsobom fungujem asi až do obedu, ktorý mám okolo 11. až 12. Ja zvyknem mať veľmi skoro obed. A pretože skoro vstávam, skoro ranejkujem, tak chcem mať aj skoro obed. A v mojom prípade, moja skvelá manželka väčšinou zvykne variť. Úplne sa priznám, nie som nejaký skvelý kuchár. Veľmi málo toho viem navariť a vo väčšine prípadov, hej, jem to, čo je uvarené, hej, samozrejme mám nejaké preferencie a podobne. Ale nie som človek, čo by si kupoval donášku. Hej, že teraz, že každý deň tu chodí niekto mi nosiť jedlo z nejakej reštaurácie a podobne, hej. Väčšinou si tu navaríme. Čo je podľa mňa veľká výhoda, ja odporúčam vám, aby ste si varili, jednak človek ušetrí, dá sa potom aj nejakým spôsobom balancovať to, čo jete, samozrejme nemusí to byť úplne vždy pravda, ale v mojom prípade takto funguje. No a keď mám obednú pauzu, keď už sme pri nej, tak si nezvyknem teda jedávať s manželkou a so synom z toho dôvodu, že oni jedia, keď sú hladní. Takisto ja nie som vždy úplne hladný, keď oni sú hladní a podobne. Čiže nie je to nejaké zosynchronizované, čo je možno trošku na škodu, ale zvyknem si zobrať teda to jedlo do mojej kancelárie a počas toho, ako jem, zvyknem pozerať nejaké blbosti na YouTube. Úplne blbosti, je, že teraz niekto by povedal, aha, takže sa vzdelávaš a tak ďalej. Nie, väčšinou nie. Pozerám si nejaké videá o, ja neviem, o hrách alebo o nejakých aktuálnych nových hardverových veciach. Som celkom taký fanúšik hardverových vecí, aj počítač som si postavil sám. Aj mám rád, keď niečo nové vidia, aby som pochopil, že čo to je, ako to funguje, či je to nové a podobne. Alebo ako som spomínal teraz tie iPhony, tak to teraz celkom som dosledoval, že či sa to vôbec oplatí a ako to vyzerá a podobne. Čiže takým spôsobom, alebo tak nejako vyzerá teda môj obed, hej. Čiže tá obedná pauza tam je a po tej obednej pauze opäť sa dostanem do toho flowu programátorského, ktorý je prerušovaný pauzami a tak ďalej. Niektoré dni sú produktívne, vtedy viete mať ten flow taký dlhší, niekedy až ku 2 hodinám, ku hodine a pol. A niekedy je to menej produktívne, že robíte niečo, čo vás fakt nebaví. Napríklad stýkrát píšete ten istý integračný test v nejakej inej časti kódu. Už vás to fakt nebaví. Alebo čakáte, kým sa spustí nejaká CI/CD pipeline, ktorá trvá možno niekedy až 20 minút. Alebo máte proste nejaký zlý deň s počítačom a internet nejde tak, ako by mal a podobne. Čiže sú rôzne dni. Hej? A zase niektoré dni fakt, že ani neviete, ako to prejde. Že riešite nejaký problém, čo sa mi častokrát stáva. Zabudnete, že je obed a programujete v kuse, hej, a riešite nejaký problém, fakt sa do toho dostanete a ide to jedno za druhým. Ale nie všetky dni sú takéto, čo je úplne bežné. Ak máte väčšinou tie dni, ktoré sú menej produktívne, hej, tak nič sa nedeje. Možno príde niekedy neskôr ten produktívny deň a podobne. Čiže to je
Takýmto spôsobom programujú, ako som povedal v úvode, ja si myslím, že to nie je nič špeciálne, ale zaujímali ste sa o to v komentároch, tak som si povedal, že predsa len natočím tú časť, dám to sem dnes a možno, hej, že niekto mi povedal, že možno ma počúvajú budúci programátori, hej, že nevedia si predstaviť, ako tá práca funguje, hej, tak takto to funguje, priatelia. A samozrejme je dôležité povedať, že pracujem z domu. Ak by ste pracovali v nejakej firme, v kancelárii, tak asi nebudete skákať na švihadle medzi vašimi hodinovými pauzami, alebo hej, nebudete sa tam hrať s vašim synom a podobne rozprávať s manželkou, ale hej, možno stlačíte ten pracovný čas, hej, odrobíte si tých 8 hodín produktívnych, pôjdete domov a tak ďalej. Čiže tá situácia v kancelárii je trošku iná. Aby som vám neklamal, ja sám som teda pracoval v kancelárii zo pár mesiacov, týždňov, dní, neviem, hej, že počas školy som pracoval v kancelárii, že som zvykol chodiť a až v Deli som myslím, že bol asi 2 týždne v kancelárii, ale ináč väčšinou som vždy pracoval z domu, hej, že a myslím si, že to mi najviac vyhovuje. A niektorí ľudia to majú radi a niektorí to nemajú radi. Ok, ale k tomu neskôr. Poďme teraz k tej časti tých meetingov, pretože tak ako som povedal, po tej tretej, po obede začína moja meetingová časť. To je to dôležité. Ja si myslím, že veľa firiem robí chybu a zahlcuje programátorom meetingami. Ja tu mám teraz otvorený môj Google kalendár a tu vidno, že koľko mám meetingových hodín do týždňa. Tak za minulý týždeň 5,3 hodiny priemerne som strávil za minulý mesiac 5,3 hodiny som priemerne strávil v meetingoch. 5,3 zo 40 hodín odpracovaných, lebo ak 8 hodín pracujem krát 5, to je 40, hej, tak 5,3 hodiny na meetingoch. To je fakt málo, to je úplne ideálne, to si ani neviete predstaviť, aké je to skvelé. Ja sám som veľmi spokojný, že takto viem fungovať v aktuálnej práci. Ak ste senior programátor, tak sa od vás očakáva, že budete niektorým ľuďom aj pomáhať, ich školiť. V mojom prípade mám také časy, kedy musím sa s niekým rozprávať, vysvetľujem mu niečo, alebo on mne niečo vysvetľuje a podobne. Čiže tam sa očakáva, že budete viac na meetingoch, alebo že veľa plánujete, alebo dizajnujete, alebo niečo riešite a podobne. Moje meetingové, typy meetingov, ktoré mám počas dňa, sú napríklad, že máme pravidelné denné stand-upy. Stand-up, to som v minulej časti som rozprával o skrame a ten denný stand-up súvisí s tým skramom. Ten stand-up slúži na to, aby ste počas dňa povedali to, čo ste robili pred celým tímom. Čiže je to väčšinou po obede a hlavne ku večeru, aby sme to mali zosynchronizované s tou Kanadou a na tomto stand-upe poviem, že dneska som robil, hovoril som o integračných testoch, tak integračné testy, alebo dneska som robil nejaký nový modul. Konkrétne poviem v 2-3 vetách. Stand-up sa volá stand-up, pretože sa očakáva, že všetci pri tom stojíte. A keď človek stojí, tak chce mať meeting rýchlo z krku. Tento meeting má byť veľmi rýchly, hej. Nemáte tam tráviť hodiny. Samozrejme, tá realita je taká, že väčšina ľudí sa tam vykecáva a potom sa to natiahne aj na, ja neviem, niekedy aj 40 minút tam presedíme. A čo je úplne možno zbytočné, ale tak nie každý chápe, ako to správne funguje a treba mu dať priestor, aby sa to naučil. Teda stand-up, OK? A teda... Tu sa trošku pozastavím. Tie stand-upy sú veľmi zaujímavé. Oni majú aj taký, že veľa ľudí tvrdí, že to nie je pravda, ale ja si osobne myslím, že je tam aj ten psychologický efekt toho, že myslíte stále, že ten stand-up je každý deň a vy počas toho dňa myslíte, že čo poviem na tom stand-upe. A teda vám to bráni v tom, aby ste nič nerobili celý deň. Lebo ak celý deň nebudete nič robiť, tak na tom stand-upe nebudete mať čo povedať. A ak nič na tom stand-upe nepoviete, tak tí ľudia budú, že kámo, že Mišo, že ty si nič nerobil, hej? Alebo zase, ak poviete na tom stand-upe nejakú ľahkú blbosť, že napísal som tento krásny test, blablabla, a bude tam nejaký Ferko senior developer, ktorý už 50 rokov pracuje v tej firme a zistí, že hej, ale ty si ho mohol naprogramovať za 10 minút a zvyšok si čo robil, hej. Malokedy sa stáva, že vás niekto bude kritizovať, ale myslím si, že je tam ten taký psychologický efekt. Ale to nie je cieľom tých stand-upov, aby vás kontrolovali alebo podobne, že teraz tam manažer sedí a počúva, kto čo spravil. Cieľom tých stand-upov je, aby sa tam každý zazdieľal, aby každý povedal, keď sa niekde zasekne, a každý vedel, čo robí ten druhý, hej? Aby náhodou niektorí ľudia nerobili to isté dvakrát, hej, alebo aby sa neprekrývala práca a keď sa niekto zasekne, aby vám vedel potom pomôcť niekto druhý a podobne. Čiže to sú tie stand-upy, ja ich mám rád, sú fajn. A potom počas týždňa mám aj také stretnutie, ako napríklad, kde sa rozprávame o nejakých technických problémoch, pretože vy keď pracujete, čo je úplne bežné, tak sa dostanete do stavu, že budete musieť niečo rozhodnúť pri programovaní, hej. Napríklad robíte s nejakou službou a musíte tam vymyslieť hej, nejakú špecifickú featureku, že čo sa má zobrazovať, keď človek klikne na nejaké neexistujúce tlačidlo, hej. A je to veľmi dôležité pre napríklad používateľa, hej, ja nerobím frontendy, ale opisujem to s týmto príkladom, pretože je to veľmi dobré na pochopenie. Hej, tak teraz nie ste si úplne istí, ako má vyzerať, keď niekto klikne na niečo neexistujúce alebo niekde, kde by nemal, tak sa chcete poradiť s vašimi kolegami, ktorí sú starší, tak na to je napríklad tento technický meeting. Že není to stand-up,
očakáva sa, že sa tam všetci vyjadria, každý niečo povie a podobne. Potom mám v kalendári meetingy ohľadom plánovania, kde odhadujeme story pointy ku jednotlivým tým taskom, ako som spomínal v minulej časti, hej, kde sa snažíme povedať, ktorá úloha bude koľko trvať, koľko od nej očakávať a podobne. Potom sú rôzne iné stretnutia, napríklad zvykneme sa hrávať, akože hrávať spoločenské hry, aby sme tak utužili kolektív, čo je veľmi dôležité v takomto asynchronnom týme, alebo sa zvyknem rozprávať a podobne. Ja si zvyknem niekedy dávať do kalendáru meetingy s kolegami, aby som sa dozvedel niečo nové o nich a podobne. Ono je to také zvláštne, robíte s niekým, koho ste reálne ešte v živote osobne nevideli a potom, hej, že ako môžete mať nejaký vzťah s týmto človekom, ale dá sa. No dobré, a to je teda kvázi ten môj pracovný deň. Ešte by som povedal, že moje nastavenie domáce je také, že tu mám môj standing desk, hej, teda stôl, za ktorým môžem sedieť alebo za ktorým môžem stáť, čo je veľmi dôležité. Snažím sa aspoň dvakrát, trikrát počas dňa sa postaviť na pol hodinku k tomu stolu, hej. Je to dobré na vaše nohy, je to dobré na váš chrbát. A neni dobré, aby ste za ním dlho stáli, opäť tu dávam nejaké múdrosti ako nejaký doktor. Hovorím, že čo funguje vlastne pre mňa, je dobré, aby ste si to, hej, skonzultovali s vašim, ja neviem, týmto lekárom, aby tu teraz mi niekto nepísal, že má nejaké krčové žily zo statia, hej, za počítačom, pritom je programátor, alebo ja neviem, niečo iné, hej. Čiže sledujte vaše telo a skúste ho pochopiť, hej, ak vás bolí chrbát zo sedenia, tak asi nie je niečo správne, ak máte sedieť 40 rokov, tak ono sa to nezlepší, Ferko, ver mi, hej, takže je dôležité, aby ste vedeli, že ako k tomu pristupovať a podobne. Dobre, v práci končím väčšinou, no toto je také zaujímavé, hej, že nikdy nemám určený čas, kedy skončím, je to väčšinou okolo teda, v ten, keď je deň dobrý, tak končím okolo 4.30, 4.45 do 5.00, v tie horšie dni, kedy máme nejaké fakt, že technické meetingy, kde sa niekto rozkecá, kde sa tam pomaly hádame, že čo má byť spravené ako, tak tam niekedy končím o tej 6.00, ale málo kedy sa mi stane, že končím po 6.00. Čo je dosť neskoro, aj, že uvedomujem si, že moja práca aktuálne, to je fakt prepal, ale teda je to na mne, ako si usporiadam čas, kedy prídem do práce. Hej, niektorí kolegovia zvyknú spať počas práce, aby nabrali energiu. Hej. Ja to nezvyknem robiť, ale teda je to stále takýto priestor. Je to také zaujímavé, hej, že nie je to taká 8 hodinovka, že pôjdete niekde do kancelárie, zavrete sa na 8 hodín a potom vyjdete odtiaľ úplne zničený a idete si dať večeru a idete spať, pozrete si Netflix a koniec. Hej. Čiže dobre. A teda povedal som o tom Netflixe. Možno iba tak dodám, že ak pracujete z domu, je veľmi dobré, aby ste utužovali nejaké také tie priateľstvá s existujúcimi skutočnými ľuďmi. Hej. Samozrejme, pracujete so skutočnými ľuďmi, ale máte takých priateľov, s ktorými sa stretnete a máte ten sociálny kontakt. No a ja by som iba dodal, že zvykneme teda buď sa stretnú niekde s kamarátmi, čo je menej časté, ale napríklad, aby ste chápali, tak ja po mojej pracovnej dobe sa veľmi často zvyknem napríklad aj hrávať s mojimi kamarátmi. Máme takú partiu kamarátov, pomaly zo škôlky, niektorých poznám, ešte fakt, že roky, celý život ich poznám a zvykneme si potom večer zahrať napríklad LOLko, hej, jedno, dve hry, alebo dačo iné, hej. Čiže máme aj takú, musí tam byť aj tá sociálna časť môjho života, pretože sedieť celý deň doma zavretý, není vôbec príjemné. Samozrejme je tam ten tréning. Tak ako som spomínal, tie nepár dní zvyknem trénovať doma a tak ďalej. Veľa času trávim doma, hej, a podobne. Napríklad, čo by som povedal o mne, tak nezvyknem pozerávať televízor, hej, že televízor vôbec nepozeráme, ale to už je také na vás, hej, že nájdete si to, čo vám vyhovuje, pričom si oddychnete. Ja zvyknem čítať aj dosť knihy, teraz čítam skvelú knihu od Malcolma Gladwella, ktorá sa volá Blink. Aj možno o tom niekedy budem rozprávať v budúcnosti, aj odporúčam prečítať si a rôzne iné knihy. Pre zaujímavosť, tá kniha vôbec nie je programátorská, že teraz nejdem to úplne preháňať s tým programovaním a učením vo voľnom čase. Snažím si tak oddychnúť. Pretože uvedomujem si, že práca programátora je fakt tak mentálne náročná a mám veľa kamarátov, ktorí vyhoreli, hej, že z práce alebo z toho stresu, mentálneho nasadenia. Niekedy, keď máte veľa úloh a najmä keď máte deadliny a veľa sa od vás očakáva, tak to nie je vôbec dobré. Mám to šťastie, že mňa sa to ešte netýka, že ešte som nejako nevyhorel. Možno to príde jedného, nejak to vie, ale teda snažím sa tomu predísť tým športom, aj tými sociálnymi prvkami môjho voľného času a podobne. Hej. Čiže asi takto, že takto vyzerá ten môj pracovný deň. Ako som povedal, ničím špeciálny, že odprogramujem si svoje, chodím na meetingy, práca ma baví, robím veľmi zaujímavé veci, hej, že teraz, aby ste ma chápali, není to tak, že teraz čakám, kedy odbije tých 4.30 a ja pôjdem preč, hej. Práve naopak, zaujímajú ma tie problémy, často komunikujem s mojimi kolegami,
Aj napriek tomu, že sú na druhej strane zemegule a je to fajn, je to také zaujímavé. Tak ako som povedal, že tá práca programátora vám odkryje také možnosti, o ktorých sa vám nikdy nesníval. Ja keď som bol fakt na tej strednej a rodičia ma prihlásili na to gymnázium zamerané na programovanie, tak som ani nevedel, kde skončím. Nevedel som si predstaviť, že teraz tu budem s Kanaďanmi programovať a že budeme chodiť niekde cestovať, aby sme sa stretli, hej, raz za pol roka. Vôbec som si to nepredstavoval takýmto spôsobom, hej. A kde ma to zaviedlo? Čiže, ak naozaj zvažujete, že či je toto práca pre vás, alebo či je to zaujímavá práca, ja môžem len povedať, že je to veľmi zaujímavá práca. A je tam ten prvok tej istoty, že nemusíte sa báť, či budete mať na chlieb na ďalší deň, alebo že či si nájdete nejakú inú prácu, keď vás vyrazia, alebo keď sa rozhodnete, že tá práca nie je pre vás. Hej? Je to taký kľud v mysli, ja vždy sledujem a hľadím na tie pozitíva tej práce a myslím si, že to je fajn. Samozrejme, nie je to pre každého, tak ako som povedal, ale je to teda na vašom zvážení. Fajn, dúfam, že sa vám takáto zaujímavá časť páčila, že neviem, ja som myslel, že budem rozprávať o programovaní, iba teraz to rozprávam o sebe. Takže dajte mi vedieť do komentáru pod toto video, ktoré nájdete na YouTube kanáli Informatika s Mišom. Ak ste ešte nedali subscribe, toto je správna chvíľa, blížime sa k neuveriteľnému číslu 10 000 subscriberov. Hej, aktuálne je tam 9921, hej, čiže môžete mať to privilegium stať sa jedný z posledných z tej skupiny 10 000 subscriberov, kto vie, ako bude vyzerať tento kanál o pár mesiacov. Takže neváhajte a kliknite na to červené tlačidlo subscribe, ktoré tam vidíte a zanechajte like, pretože tieto lajky, vaše komentáre pomáhajú mojim videám dostať sa medzi väčšiu skupinu ľudí na Slovensku a Česku, pretože očakávam, že asi ma niektorí iní ľudia, ktorí nerozprávajú týmto krásnym ľubozvučným jazykom, nepozerajú, hej, takže. Ďakujem vám ešte raz, to je na dnes všetko. Tak to je na dnes všetko. Nezabudnite dať odber na môj YouTube kanál Informatika s Mišom. Ak ma chcete finančne podporiť, môžete tak spraviť na mojom Patreone, kde som pod menom Informatika s Mišom. Nájdete ma tiež na sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram a TikTok pod menom Informatika s Mišom. Ak ma chcete kontaktovať, môžete využiť e-mailovú adresu informatika@gmail.com alebo ma nájdete tiež na sociálnej sieti LinkedIn pod menom Michal Hucko. Ďakujem vám.